Idem. 5, 4, 3, 2, 1, ideš. Štart, 50, pravá 1, 50, ľava 1 cez horizont a ideš 50, ľava 2. 50, ľava 2, 50 cez horizont, retarder sprava. Za horizontom retarder sprava. Tu máš tu ľava 2. Ešte tento horizont, aha, ty si si vynechal. Tu máš retarder sprava. OK. Pozor. A ideš 70, ľava 3 dlhá. 10, ľava 3 dlhá. A ideš 200 na konci, prebrzdí. Bude pravá 5, do ľavej 5. Pravá 5, do ľavej 5. Pravá 5, do ľavej 5. Tak, a ideš ľava 3 cez most. Pravá 3 cez most. Plato? Áno. Pravá 3 cez most. A ideme 150, most. A budú ľava 4 skaly. Ľava 4 pri skalách. Okay. A ideš pravá 5 z vodidla. Pravá 5. 150, most. Pravá 5. Pravá 5 a do ľavej 4. Pravá 5 do ľavej 4. Cez horizont zľava, ľava 4. Ľava 4 cez horizont. Áno, a ideš 100. Pravá 4 cez most. A pravá 4 cez most a 150 horizont, drž vpravo, pravá 3. Drž vpravo, pravá 3, do ľavej 1 most. Pravá 3, do ľavej 1 most. A ideš 150 horizont, drž vpravo. Lebo pôjde pravá 3, do ľavej 1. Pravá 3, do ľavej 1. A do ľavej 1. Ľavej 1, 50 horizont, drž. Ľava 2. Počkaj, pravá 4. Sa stratil. Hej, pust. 150, retarder zľava. Tu, okay. Retarder zľava. OK. Sorry. OK. 200 na horizont. A ideš 100. Brzda, ľava 5, gumy. Ľava 5, gumy. Tu na. OK. Ľava 5. Tu náš. Hej, hej. Však ti hovorím, že ľava 5 a guma. A ideš pravá 6, šmíka. A pôjdeš 50, ľava 4. Do pravej 3. Tak. A ideš 50, pravá 4 dlhá. Pravá 4 dlhá. A 100 na konci prebrzdi. Ľava 3. Ľava 3. A ideš 150, pravá 1. Do ľavej 1. A do ľavej 1. Tu máš ľava 1. Do ľavej 1. A do pravej 3 na konci, pravá 3. 200 na konci uzavre. Do pravej 9. Počkaj. Ako kotina. Ty si si nenadiktoval, až tu máš pravú 9. OK. Toto je tá pravá 9. OK, čo ďalej? A do ľavej 1. A ideš do ľavej 9. Ľava 9. Aha, nešlo. 70, pravá 1. Guma. 100, pravá 2. Cez horizont a na ľava 3. Ľava 3, áno. A 70, pravá 3. Pravá 3. A ideš 100, retarder sprava. Retarder sprava. Áno. A ideme 200. Tam. Horizont. Pravá 1 do ľavej 1. Na horizonte. Pravá 1 do ľavej 1. A bude 100 retarder sprava. Aha, ľava 3. A až tu je 100. OK. Máš povynechávané toto jedničky tvoje. Tak, pravá 3, tak, pozor, dobre, ideš pravá 3 dlhá, pravá 3 dlhá, do ľavej 3 a ideme 50, pravá 3 do ľavej 4, pravá 3 do ľavej 4 a 100 cieľ, 100 a ešte ideš,
Až tam máš cieľ. Vidíš ho. Hej. Tam, poď. A môžeš pribrzdiovať. Ty kokot, dobre. to sú tvoje jedničky. Ale ja som išiel na pol plynu. Nešiel som fakt ako pod kontrolou. Musíme to dojsť, hlavne musíme to dojsť. No však hej, ale... Vieme, že aj tak vyhráme zemiak, vieš. Ale tá... aspoň zábava bola.